Čaute všetci a pokračujeme. Momentálne máme... A neviem, čo máme. Musíme skontrolovať. A máme tieto veci a potrebujeme počkať na ďalšiu ceremoniu. Kvôli tomu, že vlastne chceme Fate. Oslík, neviem prečo nechodí. Dá sa mi, že raz sa mi stalo, že vlastne dlho neprišiel, ale že... No, tu je. Dobre. Pamätám si, že potrebujem pre neho olej. Ktorý nemám. Dobre, prvá vec, odhodíme nejaké veci, lebo máme hrozne veľa toho. Skontrolujeme, čo môžeme odhodiť. Ani nič nemám. Počkaj, beams, chcem to, za to som bojoval. Dobre, tak ideme dnuka a dáme to tu. Toto, aj toto. Cake momentálne nepotrebujem. Ale si ho nechám. No, pamätám si, že potrebujem oil. Tá, neviem, že či. Teoreticky rovno sa môžem teleportovať a zoberieme ten oil. Zdá sa, že sa ti dobre darí. Áno, práve som otvoril kostol. Takže vlastne ste teraz všetko tu. Asi, hej. Gratulujem, si šťastný chlap. Získal si kapitál a pracuješ pre seba. Si pravý kapitalista. Ale svet nemá takú odmenu. Tvrdá práca pre somára ako som ja. Každý si užíva lacnú pracovnú silu. Zdá sa mi, že už ťa nemôžem volať súdruhom. Ale ja nepôjdem dole. Mám pre teba malý darček, len pre teba. Skvelé. Carrot seeds. No, konečne to poďme posadiť. Takže už si klerik. Vyzerá to tak. Nepamätám si nič po mojej smrti. Možno tam nič nebolo. Alebo možno som na všetko zabudol. Amnézia je užitočná schopnosť. Vieš, čo myslím, kamarát. No, mŕtvou máme tu. Toto tu potrebujeme, tieto. Woodbatch. Dobre, prvotne poďme a spracujeme tú mŕtvou. Skontrolujeme, že či medzi technológiami máme niečo užitočné. Nemáme, ale našťastie máme toto, čiže menšia pravdepodobnosť, že sa niečo zbabre. Wow, 3 skulls. To bude problém. Kvôli tomu, že keď sú 3, tak je malá šanca, že sa to podarí. Čiže musíme ísť na srdce a priať si, že sa to vyrieši. Dobre, vyriešil sa to. Extrahovať. Vidím, že sme zlyhali pri operácii. A ešte toto. Kvôli tomu, že znížila sa pravdepodobnosť, že sa nám zbabre autopsia mäkkých častí, nie tých komplikovanejších. Zobrať, máme 4. To je super inak. Máme čerstvo vykopané hroby. Dáme, zakopeme. Môžeme dať tu nič, ale tu môžeme dať. Toto dáme tu, aj tieto. No, ale budem potrebovať vykopať tie veci, čo tam máme. Ale nemáme peniaze. No, Oswick, budeš musieť mi niečo doniesť.
No a izolín máme. Všetko sa darí. Ale nemáme priestor. Tak, tak. A teraz tu dám aj kosti. Semiačka tiež dám tu. Vlastne všetko tu môžem dať. Dobre, takže toto. A teraz poďme posadiť. Nie, počkaj, prvotne potrebujeme toto. Craft. Môžeme dať len toto. Len mrkvu. No, máme voľný priestor? Veľmi nie. Potrebujeme tie več. Tie potrebujeme niekoľko kusov. Dneska sa môžeme stretnúť s tým, ale ja potrebujem veľa vecí. Takže teraz nič. Prečo som tu išiel? Aha, chceme otvoriť prechod. Hlavne tento. O, on tu je. Čau. To máme až potom, čiže najprv toto. Potrebujeme fate. Zistil som, že ešte jedno budem potrebovať. Nemáme. Počkať, tu sme chceli nejaké knižky, nie? Aha, chceli sme kožu. Ktorú mám niekde odloženú. Niekde. Tu nie. Že by tu? Tu tiež nie. Tieto veci môžem zniesť dole. Grape seeds. Vlastne aj tamto môžem už urobiť, nie? Pozerám, že z toho tu nič nevyriešim. Takže potrebujeme toto. A potom tieto. A simple parts. Dobre, ideme spať. Aspoň trošku sa vyspíme. Tam vzniká problém, že vlastne musíme spať každé 2 dni. Inak získame debuff, ktorý nám bude postupne ubúdať. Teraz ma napadlo, že ja som chcel postaviť tie lavice, nie? Na ktoré si nepamätám, čo potrebujem. Poďme sa pozrieť. Chceme zarobiť prvý deň aspoň. Aj tak na iné nemám, takže... No, koľko potrebujeme na lavice? Aha. Čiže potrebujeme 16 a 24. Ale minus 6, čiže 18 dosiek a 12 kvincov. 18 dosiek, 12 kvincov. Toto tiež dokončím. Bude veľmi rýchle.
Jeden. Dwa. A to. Nie mamy drewa. Super. Ja są wszystko spotrzebował. Wow. A to było ekstrem. A ďalší. Stále vykopať treba kmene kvôli tomu, že potrebujeme drevo potom, že by to vyrástlo. Asi nepôjdem spať. Abo pôjdem. Trošku sa môžem vyspať. Že by som neminul všetky mafiny. No. Prší, nádherné počasie pre ceremóniu. No, oslík. Nič. Ja ho dostanem. Súdruha. Takže tu. Potom potrebujeme... počkať. Keby sme mali toto. A flyers, toto sme potrebovali. Toto je čo? Aha, to sú tie... svietníky. A pravda, že toto. Toto vlastne môžem zobrať, lebo mám dostatok. I keď neviem, že či radšej to neminiem, keď budem mať tu niečo dôležitejšie. Ako Anvil 2. A lepšie nástroje. Tam potrebujem 200. No, zistil som, že piesok získam, až keď začnem robiť misiu pre tohto bishopa. A vtedy sa to zmení. Dobre, remove. Dáme nové. Tu toto tiež odstraníme a dáme z týchto. Tu to nepomôže. No, teoreticky by aj pomohlo, ale neoplatí sa. Ach, sme chceli kožu. A ešte toto woodbatch. Potrebujeme jednu. A teraz potrebujem toto. A toto tu odhodíme. No poď. Pomaly si. Z tohoto získam zelené. Čiže nič. A tieto stromy ešte nemôžem vyrúbať. Takže... čo mám robiť? Ty si kvarík, teraz by si mal... posvetné aktivity. Ja som sa rozhodol otvoriť si... polievkáreň... pre úbohých ľudí v katedrále. A zlepšuje to môj imidž. Vlastne, keď sú hladní... keď sú hladní, tak boh viac prekvita. Takže budem potrebovať lacné mísky. Máš tam nejaké claim deposit pred kostolom? No, čiže to je tá misia, o ktorej som hovoril. Urob nejaké nádoby. A ja ti dám Cleric Beginner Guide, ktorý ti dá niekoľko modrých bodov. Rád odkúpim nejaký chlieb.
pre kuchyňu za špeciálnu cenu, pravda, že reprezentujem jeho vôľu. Takže až teraz môžeme. Viac menej nič z toho mi netreba. Dobre, začníme. Dúfam, že sa to podarí. 90% na pravdepodobnosť. Kvôli tomu som chcel tie lavice. Že by sme zvýšili. Niekoľko slov. Náš kostový skvelý. Nice. A teraz sa pomodlíme za jeho požehnanie. 2 body. Sakra to malo. A možno teraz získam ešte trošku. Dobre, 4. No, a koľko z toho získam? 3 strieborné? Asi menej. No, takže potrebujeme ísť za Snakeom. Ktorý je tu, ideálne. Problém je, že ešte musím zoberať tie body. Dúfam, že mi nezdrhne. Prosím, neodiť. No, presvedčiť ho. Nemám nič proti tebe. A možno ti viem pomôcť. Vyzeráš zbytočný a neuškodíš nikomu. Pomôž mi otvoriť bránu. Máme inštrukcie, ale potrebujem kľúč. Moje vypáčovanie nefunguje. Použitie pak kľúčov nefunguje. Donies mi kľúč a potom si porozprávame. Urobi jeden alebo nájdi, mňa to nezaujíma. Potrebujem niečo, čo je za dverami, takže ti pomôžem. Môžeš si zobrať tieto inštrukcie. No, ale ja nemám miesto. Takže môžem dať toto, aj koláč. Bo ten koláč aj tak budem tu používať. Tie staré knihy, kde som dal? Kto vie. No, a teraz poďme na ten kľúč. Nemáme science. Počkať, niekde tu bol chapter, ktorý môžeme použiť. Chapter, kde som to dal? Dobre, toto ešte odstraním. Nie, vlastne môžeme použiť toto. Kde som dal kožu? Asi hore. Toto. Nepočka, to je story. A nevadí. Dobre, toto. Aj toto dáme. Takže potrebujeme... Počkaj, najprv ten papier. Že urobíme papier. Dúfam, že mám dosť energie. Uvažujem, že či už teraz mám použiť ten koláč, či nie. Keď budem robiť s tým.
zapierdamy tu. Kołacz sobie zabieram. A teraz zjistimy, że czy klucz, a no, zyskam modre, czyli że musimy zjeść kołacz. Już. Klucz. Study. Poczekaj, nie, najpierw papier. Dobra, a teraz to do. Koľko sme získali? 10. Vieme to použiť? Nevieme, lebo nemáme fate. Nevadí, kovač sa oplatil. Takže ani kľúč nemôžem použiť. Kvôli tomu, že tomu musím to dať. Budem potrebovať kľúč. Skúsme. Nič, takže musím ísť s tým. Alebo skúsim to ešte raz takto. Nie, čiže musíme počkať ďalší týždeň na Snakea. No, načakáme sa na neho. Teraz sa pozrieme, že čo môžeme. Potrebujeme čím skôr získať toto. Takže musíme ísť touto čiarou. OK. A toto potrebujeme... Fate. Jak získam fate? Fate. Uľa môžem postaviť. Aj víno. A už viem, my máme vlastne... Už konečne máme sklo. Počkať, sklo do tejto strany pôjdeme. Priestor mám. No, poďme tam. Dobre, takže prvá vec, clay. Už odchádza. Hovoril 20. Á, lopata sa zlomila, super. Jak inak? A osvík ma ignoruje. Tu. Toto ešte trošku potrvá. Budem potrebovať ďalší forge. Čo nepotrebujem? Furnace. Dáme to tu. Nie, dám to tu. Postaviť. Chceme toto. Potrebujeme sand a toto. Dobre, ale to už urobíme na vúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.